Lúka pod kameňolomom, ktorú všetci novovešťania poznajú pod názvom Srdce, bola vždy miestom oddychu a turistiky s priateľmi či rodinou s výhľadom na celú Devínsku. Minulú sobotu patrila všetkým, ktorí si chceli toto výnimočné miesto pripomenúť a prežiť príjemný čas v prírode. Celému podujatiu predchádzalo jarné upratovanie. Urobili sme si v nedeľu minulý týždeň takú brigádku s našimi rodinami, kedy sme vyčistili odpadky, staré stromy, ktoré tu boli, tak sme znaporcovali, aby sme mali palivové drevo pod tie kotlíky. Namalovali sme striežku altánku, stĺpky altánku, snažili sme sa to zrepasovať. Z histórie lokality Srdce vieme, že dlhé roky toto krásne prostredie znehodnocovala nebezpečná skládka gudrónov, ktorú sa pred 2 rokmi podarilo odstrániť. Tým, že sme odtiaľto vyťažili 50 miliónov kilogramov toxického odpadu, tak sme splnili tú, poviem to tak, historickú povinnosť, ktorú sme mali voči svojim deťom. No poďme už späť do súčasnosti, kde už od rána 6 družstiev pripravovalo guláš podľa svojich tajných receptov. Dávame konečne ingrediencie a ideme skončiť tento guláš. Hlavná vec žilo slovenskú vegetu. Ja mám tu dve družstva, dva týmy, kuchárky a učitelia, ale myslím si, že varíme s láskou a je to pre naše deti, pre našich rodičov a pre verejnosť, takže sú úplne skvelé. A môžete prezradiť, čo ste tam všetko dali? To sa neprezrádza. Aspoň približne? Približne. Tak máme tam 3 druhy meska, zemiačiky a rôzne druhy korenia. Keďže sme mohli hovoriť priamo s profesionálnou kuchárkou, zaujímalo nás, aký je rozdiel vo varení v kotlíku a v kotline. To je jedno a to isté. Základom je udržiavať oheň a mať dobrého pekelníka. Takže či sa kotlík robí nad voľným alebo v takejto kotline, to je len... Základ je stále len drevo. Dali ste aj nejakú tajnú ingredienciu? Dve. Prezradíte? Môžem prezradiť, šéfe, 2 tajné ingrediencie? No dobre, tak fernet a pernikové korene. To som ešte nepočula. A čím je to výnimočné, keď tam pridáte takéto niečo? No ono to úplne, ten fernet je vlastne bylinka, pernik je, každý pozná pernikovú chuť a tieto dve veci proste ma tak včera napadlo, že keď sa spoja, a vlastne, teda nelen mňa, ale so šéfom sme nejak premýšľali nad tým všetkým a vlastne oni sa navzájom sa vlastne doplňajú a vytvárajú nejakú lepšiu tú chuť proste. Ešte som vám zabudol povedať tú najhlavnejšiu ingredienciu a to je srdce. Takže 3 tajné máme, tak. Ešte sa dorába, na chvíľočku bude hotový. Ja dávam jablčka na zahustenie, žiadne zemiaky, žiadne sacharidy, v podstate jablčko je najlepšie, čo môže byť na zahustenie. Čiže žiadny zemiak tam nie je? Nie. Došli sme ako poslední a vlastne drevo bolo ešte strašne mokré, takže nevedeli sme ho rozohniť. Ale za takú hodinku sme určite hotoví, máme hovädzí krk výborný, sme ho vlastne marinovali v pive celú noc. A keď posledný tým dovaril, mohla pristúpiť porota k hodnoteniu. Ako postupovali, nám vysvetlil organizátor Darius Krajčír. Budeme to hodnotiť tak, ako keby sme došli do reštaurácie, objednali si guláš a chutil nám tak, že nám tam nič nechýba. Čiže to bude ten najlepší. Netreba ho dochucovať, to je ten správny guláš. Hlavná cena pre víťaza je kotlík. Chodívaš sem pravidelne? Ešte som tu veľakrát nebola, no ale bola som tu už. Aj si ochutnala guláš? Ešte nie. Naši veľmi ľúbia špekačky, takže my sme nemohli ísť bez špekačiek. A to je taká tradícia, že ísť na jar na špekačky a pieci a využili sme tú akciu vlastne, že môžeme tu byť aj s ostatnými. A čo sa ti tu najviac páči? No, najviac sa mi páči, že tu vlastne opekáme a že je tu sama príroda. A niekedy tu chodíme na špekačky, že si tu... Sám? Aj s rodičmi. Dobrá myšlienka pre deti a rodiny s deťmi.
A chodívate sem, poznáte to tu? Pochádzam z Devínskej, ale nebývam tu už, tak som si prišla oživiť spomienky z detstva, áno. To miesto, tá lúka je ideálna na takéto rodinné a party, by som povedal, ale aj oddych, zábavu a šport. Naozaj sa teším, že prišlo množstvo ľudí z Devínskej a že sme to srdce otvorili verejnosti. Ja som sa tu narodil, ja som tu vyrastal. Není o čom z mojej strany, to je srdcovka záležitosť. Tak čo, trúfate si na víťazstvo? A my sme sa prišli len súčasniť. Až bude, vyhráme, ale dôležite, že sme tu. Čo všetkých vedúcich družstiev poprosím Dariusovi Krajčírovi, Kukotlíku, veliteľovi dobrovoľného hasičského zboru. Najviac bodov získalo družstvo, ktoré si vybralo číslo 5. A ja tu mám ťahák, lebo sme nevedeli, kto je číslo 5. A číslo 5 je Corleone. Takže vy ste dali to srdce do toho? Hlavne srdce sme dali, ale to bolo dôležité. A potom tajné ingrediencie. Takže vraj som sa dopočul, že sa to volá srdce. Takže na srdci sme dali srdce do srdca, pri srdci na srdci.